po anglicky a som tu spoločne s Emiom. Čau, Emio. Hello, tu je Dobre. Nie. Žiadne hello, tu je Gelo nebude. I tell a nigga don't dick ride, don't black ride, leave it to the double thick thighs to insist. Just hear Mr. Wayland Park volunteer for the morphogenic engine program? Tento typeček je dosť taký, neviem, ale vyzerá dosť divne. Ja som počul, ten typeček bol starý. No divný je, typeček. OK, to ste si mohli s tým stopnúť. No musíme nejaké ďalej ísť, len kadeľ. Oni si nestihajú stopnúť, že nie sú retardní. To si mali nechať dlhšie. Ja čakám, že keď si pozriem to video, no tak tam bude zase ten song Baterka. No, ako môže byť. Stane sa, lebo Nixter dá pol hodinu do svojho života na tú pesničku aj viac. Au! Nenávidím vožičkarov. OK, bijú tu typečka, ale aspoň, že mňa nebijú. Som šťastný. OK, tu je krabica. Keby si bol v tvojej blázenci aj v tom druhom. No, asi je. A už ma niekto znovu asi náhňa. To je zlé. Tak sa mu poďakuj. Aspoň si není sám ako v realite. Čo si povedať, to používam v škôlke. Nechceš nám niečo povedať? Nie, ja som povedal, že tie vtipy používajú škôlkári proste. Však to používam v škôlke. Hej, aj to na čo je biela čokoláda, na to, aby sa čierne deti zamazali, aj to používajú v škôlke? No hej. Keď som ti to povedal, tak si sa rehotal. Prečo počujem nejaký motorovú pílu? To som bol ja, som si krkol. Ale... Sa tiež, keď ťa bude rezať. Mňa nebude rezať. Som sa zdosral. Skončili pri tomto typkovi, ktorý si tu vychutnáva. Vychutnáva na týpkovi. Skôdne môžeš dať strih alebo niečo také, ale ja som pozerala Grausa od Resident Evil a tam prišiel ten veľký čierny a tam bolo, že vy ho počujete, keď máte prostorové slúchatia, počujete, kedy je nad vami, počujete, kedy je za vami, počujete, kedy je pred vami, počujete, že zľava správa, počujete, či ide do chladničky. Choď presta tam, kráskobrúškár, chod do ryti. Fuck. Krásobrúška ma nechaj! Máte niekto? Aha, počul som villagera a už som skapal. To video nedokončím. Voláme 13 minút. 13 minút a sme iba v... Ani tam sme není na tej časti. Prečo nie? Ja som taký slepý kôň! To reálne není možné. 15 minút alebo koľko, hľadám cestu a stačí skočiť taďalto. To som reálne slepý. Ako sa cítiš, že máme kľúč, ktorý nám trval nájsť 3 hodiny alebo koľko? 15 minút. Ja som ho mal v topánke, to bol náhradný. Jaj. Tak sorry, ako... No, tlačítko. Stlač tlačítko. To není tlačítko. Kde môžete? Musíme potočiť plynom. To ja robím veľmi často. Mali ukončiť, nie? Emio, ak máš tvoj pocit?
No, neviem, bude to dosť dlho u teba na strihanie, lebo tak akože 15 minút si hľadal ten blbý kľúč. No. Tak, táto hra, akože tu nebola strašne dlho. Žiadna hra tu nebola strašne dlho. Pochybujem, že zdvihne. Prosím ťa, budeš musieť zdvihnúť, inak bude zle. Ľutujeme, volané číslo je nedostupné. Po zaznění zvukového signálu... Fakt super. Normálna, typická slovenská domácnosť. Masívne čelo má chlapec. Bije mi takých ľudí. No, tak alebo aj mňa. Jak si prežil? Zaujímalo by ma to. Áno, drž si rebríko. Nech ti nevypadne. Obkliky, kliky, eniky, beniky. Ten sekáčik strčný, vieš, ide. Aha, ale ty mi ho strčíš vienkami. Fakt som nechcel vidieť. Čo? Nie, nechcem. Fúha, tak typku roztrhal. Choď preč, Satan. Choď do pieky. Tak ja si utekam. Ja som tak toxický, ježiš. Šaty si oblečam. Ty kreslený Nixter, ako sa máš? Fakt? To je fajn. Ja rád spánok. Však treba byť Nehovor mi, že som nahý. Aha, nechcem vidieť svoj šlabadabading, no, sa nebudem pozerať tak. Takže to sú moje šaty, hej. Si oblečem tam ten sáčok od zemiaku. Čo? Lackry! Nechám dať. Kontinue. Lebo ti uvediem vajca. Čaute, ja vás vítam s Jožkom, mravcom. Mám ja ty kokot. Jak mám skákať? Jak mám skákať? Jak mám skákať? No aj dobre. Dobre mi. A koľko tých notesov napravo? Pravú šipku. Dobre. Koľkokrát som ti ojevol mám. Čo? 4? Koľko ty seš aj na to slepý? 3. No. Reď mi vitri. Jak bro. I like a kidži. Kobe. Počkaj. Nedá sa mi skákať. Však lebo máš zlomenú nohu. A jak mám skákať? Ty kokotko. Počúvaj ma. Toto je pre teba, kokotko. Dobrý krums. No hovorím. Ja ti niečo poviem, to by som asi nemal byť. Jak si skočil, keď nemôžeš skákať, keď máš zlomenú nohu? Ja to Kobe. Tu už nechcem byť s týmto chlapcem. Prečo si zaheloval? Tak to idem. Yeah! Kámo, však behaš ešte horšie, než si behal. Fakt, nehovor, kámo, piča, ma skoro obesil. Však nohy ti obesil? No. Jaj. Tak to nátoč, ne? Však do vlogu dať. Joj! Joj, ma vyslepilo. Poď sem! Poď sem, geniu. Te zbijem. Lábulenky, otvor. Otvor! Tu som, karani! Tu som! Skoč ty kokot! Jebnutý! Kde? Však tam, doľava a jeden krát. No, teraz zomreš. No veď, ma rozstrelali na srač. Kámo, mne sa raz stalo to, že ja som sral tak silno, proste, že on vysral také veľké hovno, kámo, že mi začala krv z ryti. Content. Ho! Kámo, nikto nič. Clash of the Stars.
Čo dostal Mengos? U ďalšieho... Drž! 30 odbere ti. Poď ma 30! Kam mne to tak zastavilo úplne. Musíš vedieť, že to poviem. Ešte spojú kabliky, ne? Môj má kľúčiky. Jak mohol mať kľúčiky, keď čavo... Joj, aha, Neger, to si ty? Tak ale to by musel byť na poli. Target. Anyone, your wife, your child, there'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. Čo sme boli my teraz, kamo, keď sme to vykli? Čo ja vidíme, čo sa mi dá. Aký mám z toho pocit, je to úplne na piču, kamo, nikdy viac to nechcel hrať. Kokotina! Nepozeraj sa na mňa, keby som ti zabil rodinu. Krič, Láco, krič. Krič! Chceme točiť, ale na inú staránku, takú čierno... Čo? Ja som černý. Však ty si černý, Inak celý. zistil si, že out, akože preč, last, posledný? Áno, chápem, ty kokot. Tak to teraz ísť. A Subnautiku vieme ja hrať. Hej? Si dáme na... No nie, kokot, mám tam platinovú trofej, ale neviem to hrať, kokot. Načítoval som si to tak úplne totálne, vôbec som nedal speedrun pod hodinu, neviem to hrať, pomocne. Ložím to, hej, ideme natočiť Subnautiku, ľudia. My sa s vami lúčime. Ja nie. Ne, ešte zostávam, ty kokotka.